Ovčiarska akcia bola aj v obci Závadka v okrese Gelnica. Tu slávnostne ukončili ovčiarsku sezónu. Návštevníci podujatia Gmitra na Zavadci spoločne odprevadili ovečky z paše nad obcov do košiara. Je to vlastne sviatok svätého Demetera, Gmitra, a ide o ukončenie ovčiarskej sezóny, kedy už vlastne ovce sa vracajú na svoje zimovisko a idú zimovať. Dnes ráno sme poslednýkrát podojili ovce, tým pádom sa budú až na jar. Už sa musia pripravovať na to, že budú mať na jar jahňatka. To je zažitok, no. Pokiaľ národ si stieť tradíciu, žije. Keď sa to nebude ďalej ako to zveľadovať, tak to všetko zahynie. To ovčiarstvo po tých dedinách dookola bolo všade. Ovčiarsku sezónu ukončili bačovskou hostinou. Je tam baráni guľaš, sú tam ovčiarske dobroty, brinzové natierky a síry. Papám brinzovník je výborný, ale chutnala som aj sír a je perfektný, vynikajúci. Po sezóne sa na Salašoch síce život trocha spomalí, no nezastaví. Ovce treba krmiť, čistiť maštale a pripravovať sa na budúcu jar. Dominik Veľas a Marie Balážová-Melníková, Slovenská televízia.